Prezentačné a retorické zručnosti sú v súčasnej dobe veľmi dôležité. Či už je to na prijímacom pohovore, v práci, keď chcete kolegom prezentovať nejakú informáciu, alebo na obchodnom rokovaní, kedy vaša prezentácia rozhodne o tom, či obchod uzatvoríte alebo nie. Alebo dokonca v domácnosti, keď sa snažíte partnera alebo partnerku presvedčiť o tom, aby s vami išli niekam na výlet do kina alebo do divadla. Všade tam potrebujete využívať dobrú retoriku a dobré prezentačné zručnosti. Existujú dve skupiny ľudí. Jedna skupina ľudí to sú tí, ktorí sa s prezentačnými zručnosťami a schopnosťou dobre a zaujímavo prezentovať narodili a tí majú, tak povediac, vyhraté. No a potom je tu veľká skupina ľudí, ktorí si uvedomujú, že prezentačné zručnosti sú dôležité, ale skrátka dobre niečo im k tomu chýba. A práve pre túto druhú skupinu, pre ľudí, ktorí si uvedomujú dôležitosť svojich prezentačných zručností a úroveň týchto prezentačných zručností, som pripravil, respektíve pripravujem vzdelávací a výukový program. Ako taká ochutnávka by malo slúžiť krátke video 7 tipov pre dobrú prezentáciu, ktoré môžete zhliadnuť okamžite potom, ako sa prihlásite do newsletteru, vyplníte meno a mail vedľa tohoto videa. Okrem toho, že získate prístup k tomuto videu a okamžitým tipom, ako vylepšiť vašu prezentáciu, nech už je akákoľvek, budete aj medzi prvými, ktorí sa dozvedia o tom, že program pre zlepšenie prezentačných zručností je na svete a môžete sa do ňoho zapojiť. Samozrejme aj so zaujímavými bonusmi a zľavami. Ale predtým, než sa tak stane, tak nech sa páči vyplniť vaše meno a e-mailovú adresu a môžete sa začať vzdelávať krátkým videom, kde nájdete 7 zaujímavých tipov, ako zlepšiť vašu prezentáciu. No a zatiaľ sa s vami lúčim a teším sa, že sa uvidíme vo výukovom kurze. Dovidenia.